išlo o to, že ako blokneš. Ak by si úplne všetko blokol, tak by to vychádzalo na damage presne. Ak by si jedného nechal, tak ešte som v rezerve. Aj keď popravde, vo chvíli útočenia som nevedel, či to vyjde. Začal som počítať až vtedy, ale nemal som na výber proste. Ako to bolo také, že hoba alebo trop. No len ja som napríklad mal na vrchu plán v tej Sensei či volej v librárke a chcel som ju hrať, ale tým pádom by som nemal na witness. Vieš, a tým pádom by som mal tie dva životy, lebo ja musím stále kalkulovať okolo toho, ale mi to proste nevychádzalo. Keby tam bol Forest, rozumiem. Vieš, to bolo také, že... Ale musíte si písť. Tu už na sekunda naviac. Počkaj, on to sa môže vykydnúť. Mám papu. Aj, to odhadol. Lebo tie urpiny, oni takto. No poď, posakujme sa do druhej hry. Začnem teda, hej? Je mi to jasné. Firewall Black Magic. Ste ako hrali? Prvá hra som mal 9 bondov a 3. Takže asi tak. Počkaj. Ale kýfne. Ja som šuruku ešte nikdy nevidel. Okrem tej minulej hry. Nie, vlastne to je ešte lepšie. Sorry. Idem, hej, fetch. Jak dobre. Začína to dobre. Tvoja ruka sa ešte vylepšia. Proste som dal damage, že sa nejako nestal. Musí na ruke. Dobre, samej bol. Červenú Lilianu. Čo, to je line? Červenú Lilianu, nehráva, nehráva. Ktorá? Skrablendík? Skrablendík. Si ne. Kto by to hral? Ale je vidno, že onemu, že sa Filipovi narodilo dieťa, už vyradil modru. Treba plienky kupovať, kočík, chápeš? Nie tá, prosím. Dobre, na teba. Ajajaj. To je non-creature non-land, že? Áno. Tak tu máš tie landy, tu máš tie creaturey, no tu máš to, čo mi môžeš zacielovať. Toto môže dať do hráča len, hej? No to dokonca nemôže dať do hráča, keď nechceš. To je také, že buď ti ťahám 3, alebo dostaneš za penč. Ale vtedy sa ti nepáči. Dobre. Smiem? Ideš. Ja si potiahnem najlepšiu kartu. Ukážem ti môj kok. A poviem ti, že môj kok je Unleashed. Ideš, mama. No, ja som mohol tušiť, že tam budú takéto zverstvá pripravené. Mama moja. No nič, tak plusneme ho. Máme za 4 životy. A tu je moja odpoveď. Tak dám ti tam aj toho Zurga, nech si šťastný. Čiže on je 2-2 tu 5, či? Áno, a nemôže blokovať príšerov silou 2 a viac. Praje. Ste úplne na hovno príšer. No ale keď teraz zatočím mamu, môžem blokovať, to je dôležitý. Tak bacha, ak zatočím mamu, viem ti ju blokovať. Mama už ide. Ide si po tebe. Si moje mama, najlepšie rád. Si ako zelená hlíva, co mi dáva srám. Ešte s hudobnou pomočkou. Lingeringen. Ideš. A nička, čím prichádza. No country, no. Som kamarát. No čo? Chcem si poutočiť. Keď nevieš čo, daj si olej. To vždy dobrá moja mama. Zurga, takto. Aktívny hráč. Prvý bloker, druhý bloker. Rotácia červená na mate. Za 2, hej? No, je to tak. 13.
tak skúsim rozbiť porcelán za 2 životíky. A môžeš hrať. Úplne zle, úplne dobre. Mať ten artel na ruke je to mnoho lepšie. Čo tam máme? Sorcery Creature Instant? Či Sorcery Creature Land. Aha, Sorcery Creature Land. Jaké to už držá kocka? Veď to tu stále použijem. Porno. Netešíš ma úplne, že... No, možno, že... Ale ty Batka sa nestane. Ja nechcem, ale... Ďalší Batka. Pulo, ty si? Také ako... Fakt alebo do piču. To čakanie. Takže chceš to najviac, aby sa to len zväčšie k dôrobu, vieš, proste. Tam to není také rýchle, je tam až 30 životov. Musíme forket blocať, tam máme za jedna kojif. Vieš, je to akože poprvé, ak mám ja pravdu povedať, tak keby tam mali správny banlist, tak je to Forket bloc nie je zlý. zaujímavé. Chcem si dať Je to strašne červený. Počkaj, Môžem dať hnuť, nie? a je to akože, tým, jaký je veľký blúd, tak tých 20 životov nestačí na normálne hranie nejakého, akože končí nám vedí. Šindlovka. Máš tvoj Matka si dala červený. A je to realita. Realita nie je výpik, takže dokonca je a ideme tam dvaja spolukarty, vám si bus rozhľadať. Čo je lepšie než tretia len na 4. kole? Ale nevidel som to ruku.
ukážem vtáka. A sme doma. Čo, toto počuješ, že? Tak sa zišla tá Tak je iba to, čo ma Výborne, som vedel, že ten Tarmogor sa... Ja som tu hral neviem koľko kol, v každom kole som to. A vidno to aj na kamere. Krásne. Mám ešte jednu. Som sa si tam pridal. Nie, pridal. Len tam Prišla. Tak skúsme ďalšie sorcery, ten Browbeatek. To robí presne, čo? Že môžeš si dať za 5 a ak to nespravíš, ťahám 3 karty. Skásime aj to jedno. Tými 3 kartami máš v priemere určite viac damage, hej, takže za 5. Je to niečo ako Vexing Devil, je to taká obskúrna otázka, ktorá viac menej dopredu zodpovedná. To je skvelé. To prekoná všetky moje očakávania. V takom prípade ti pustím kolo. Leverka. Máš? A ja ju mám. Jaj. Tak to idem podpínať. Tri karty? Bravo. Iba. Koľko to bolo? Druhý. Ja som vyhral. Rise of Progress za 12, tým, že mal trigger z práve som, ktorý mi dal presne ten jeden. Price išiel za 8 a 4 damage boli. Ale veď sa o manu podkýnam, ako ho môžem rozbiť. Bez many, s manou to vie každý. Presne. Som položil tretiu zem v 5. kole? Hej. Kedy? Mám zálohu. 7 lifeov. Predtým som sa healoval 7 za kolo a nestačilo, čiže... Ale iba raz si to zvládol. Keby to urobil druhýkrát, tak už som Tak ale ďakujem pekne. čučoriedkový. Také krásne kombo. Čučo hustý, nie čučo riedky. Obetu. Ja neviem sa rozhodnúť, asi to bude ten kokler, čo ti poviem. Tak ideš. Kill si ma za môj kok. Blair. Nádhera. Takže each player, že? Úplne nádherné. Všetko je tu nádherné. Až na moju situáciu. Boha, veď máš karit ako Indian šípu a sťažuješ sa. No ale no mana, no fana. Hej. Ja neviem, čo chceš. Štvrtú. Inferno Titána. Napríklad. 7 života. Seventh Heaven. Ty si... Vyspevúvať. Čo si spravil to papoval? Ty si vo finále, ty sprosták? No. Bože, Hunter, prehraj. Preto chcem, Jak chceš s ním hrať finále? Už sa na to pracuje. sme mali bystrické finále. Len som pošťatý, zabil ma na jeden live a teraz nemám čaptavé landy a už som v piči. Dobre. Tak chápeš moju situáciu. Dobre. Bez čaptavých landov sa ťažko hrá. Môžeme urobiť jedno alebo druhé. To je to, že... No tak ma nechaj ísť. To asi nie. Až taký dobrý sme neboli. Dávaj head. Nabíjaj. Rozmýšľam. Hunter ide na to, že opije kolo. Ten letí dal, že si 7 máme. No, počkaj, to hráme. Figúru. Pozeraj na moju figúru. Krásne. Mám figúru. No ešte už nehráš múdru, sorry.
zatváram. To neviete dať nič tam dohromady? Nie, No veď, nechodí, áno, čo ti poviem. mravci nechodí. No veľa. Som študoval. You know nothing, Jon Snow. Mravec šúva. Kde ja som zase sem prišiel do tejto bandy, nie? Áno, to si ty. Ty môžeš ísť. Mravca študent. Chlopo, ak nájdeš nejaký dobrý decklist na Počkaj také teraz. kombo, tak už to musím Hej, poslať. len počkaj teraz, lebo to sa mňa pýtaš v Libere. Veď už to dáš naspäť, nie? 2? Spraví čo? 4-4 tupec, hej? Áno. Až pri 6 manách je zaujímavý. Tupeček. Čo máte v finále? Nie, ešte len semi. Či štvrť, či pol, alebo neviem, jak sa to 9 finále. Tak. 9. Ale naťahujú to ako pri finále. Sranda, si dal za 4. Prídu bomby, takéto bomby, len také bomby, onaké bomby. Žiadne bomby. Všetko to tapolo, potom Durex, láva. No dobre teda, tak zahodíš mi Breath of Darius a ostal tam Bushwhacker a Hero Wolf. Nemáš Insta? Nie, fakt nie. By som mal takého napaliť do ksichtu do reakcie. Tak ale mohol si mať 2. Ale za jednu červenú jeden a za druhú červenú druhý, no. 2 lightning bolty. Dobre, discard. Ideš. Level 1. Môže byť? Level 0. Všetci sa tu smejú, iba ja revem. Kurva. Ja to poviem. Ešte aj ty. Ty si dal čo za 2 životy vtáčika? Či čo ste si tam ukázali? Prosím ťa, prídem ja, tí skôdhovkovia, nie, tí kokšo. Vyskočil jeden, prišiel tretí a on taký, a diskartni kartu. No tak, edo do random, tak mi vyťahni. No vyťahol si mi vtáka, no a ideme ďalej. Nevyťahovali ste si vtáky, to bola romantika. No. Čo Hinter? Hinter. Nie som moc spokojný s vývojom situácie, popravde ti poviem, tak to akože otvorene ako kamarátovi. Zaujímavé. Bolo to celkom dobre povedané, ako nebudeme si klamať, ale asi ťa pustím hrať. Pustila ma hrať. To potvrdil. Toto mám na ruke. Toto mám na ruke ja. Je to tak. Ale najhoršie je, ako toľko rokov sa poznáme, on mi neverí. Ja som povedal, že nemám instant a on proste musel dať ten Dures. 2 duresy dokonca. Prvý bol v prvom kole. Či nie, mama bola v prvom kole, už ani neviem. V prvom kole bola mama. Sa ide dať potia. Nie, Dures bol najprv. Lebo som si chcel pozrieť, či mi ju zapáli. Presne tak sa to stalo. Ja som potiaľ síce Forked Lightning, ale moc neskoro. Či Forked Bolt, či jak sa to vec. Tu sa vidia veci. Krúti. Verbálne namietam. Ty. Je mŕtvý, Dave. Má všetky figurky na svete. Dead June.
Ešte som sa tapoval. Discardnem. Toto mal byť strašne dobrý trik. Ale bohužiaľ. Či? Že prečo sa tapneš ako kokot, ty jebnutý chuj. Filip nadal, šalalalala. To je folklór, ja za to je. To bola pomsta na to, že to tá kamera som vlákaš. Ti pridala 20 kg. Čierna zoštihluje, tak čo? No ale keď si 3 kamery, to ti pridala. 3 kalamár. Boha, to čo tam máš? Hľadí na to. Jebem ja to piči. No ideš. Animačka. Mačka? Animačka. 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 Máte ako na hry? Vyhral prvú tým Prize of Progressom, čo som tu už húčal 300 000 krát a ešte budem húčať. Ešte hráš len druhú hru? Tak? Áno, ale ja za to nemôžem. On ma nevie zabiť. No ja som úplný debil. Filip, ty si král. Ja to nemôžem, on ma nevie zabiť. Tak ale, keby mi dal Prize of Progress hneď, tak nemáme čo riešiť. On čakal do 3000 okolo. Lebo som ho nemal na ruke, maybe. Hraj. No tak potom nemôžem. Dala ma? Dala ťa ísť. Dám si. Čaj. CH3? Chápem to správne? Viktor, idem na 200 pixel. Mamúľať to hovno v tej... Padli som už. Si môžeš vycmúľať. Mantala. Tam bedáka. Neviem, čo tam má. Tak. Neviem si tam, ten hero nebol už ani trošičku dobrý v tej Inkvizícia na teba, chcem ťa popraviť. Teraz už dá instant. Crack. No dám, už mi neostáva. Čiže za 3? Za 3. Joj! No a môžeš mi zahodiť pravý malíček. Obetu. Je mŕtvý. Artefakt. Holá hop. Je 6-7. Prečo to nie 6-7? Ja neviem, opitý. Lebo to nie je Chartman. Opitý som. Pani Planeswalker, ale to, že na tej kocke to nie je. Ja, no, lebo kocka má koľko? Špeciálne Ideš. dostane. 3, 4, 5. Smiem? Áno. Teraz potiahne z vrchu za 4. Stoke the Flames? No, daj si ho, šalenci daj. Well. Hraj. Studňa. Čo? Ako keby nechce nič nehovoril. Nerozptilujte. Ja som kategoricky proti. Na čím tam toľko dýma? Dávno sa mal vzdať a... Nie, rozmýšľam o kotek. Na čím budeš, piči, ty si múdry ako Rádio. rádio. Rádio, da. Batterson. Zdravo. Discardnem. Nemáš artefakt, či? Ne. Není to artefakt. Nepomohlo stáčenie. Ani tu není žiadny artefakt. Dal som tam zober, čo to nasleduje. Nič tu není. Neviem čo, Už som to rozdal. ideálne správne. Takto. A Britka to všetko vyhrá, hej? Za 7? 6, tuším. Ideš. No už príde ten Stoke, alebo ešte je ten oný, že urobí dvakrát po sebe pricing? Skoro. No. No to sa ešte ideme podky. To nemôže aj protekciu. Jebem piču, to je hrozné.
Áno, ty mi pomôžeš, ty. Miško. Na ty turecký bojúš? Tlačíš? Tam by sa takéto spoločnosti. Už som sa hádal, stačí vám to? Dobre. Iniciačný obrad ukončil. No, takhle sme s tebou na chvíľku a pobehli. Cítil si to. Bolo to sladké. Cítil som ten tlak na svoju Chutilo to ako jablko. Cítil som ten tlak na svoju smrť. Dobre. Tak, presne. Protection from other sanctions. Ale chcem utočiť. To môžeš. Chcem vyhlasovať blokerov. Môžeš? V reakcii premením myšerovku. V hrobe není Enchantment, Planeswalker a čo ešte? Tribe. A kocka je tak len do 5-6, takže ani nič viac tam nemôžete dať. Niečo musíš vyhodiť. No zase mi treba si, keď ja som dôchodca, Je mi to jasné. Ale myslím si, že to je asi jedno, že... Nie. Olaf čaká na svojho supera. Scoutuje deky. Keďže by dal takže to plne. Zdrochlo? Tvoje. Dobre, tak ja si idem. Čo sa diskardne? A ideš? No. Nechce si ešte niekto som zahrať? 4-4, to sme ako na miniligu. No je to tam? Je to tam. Obávam sa, že asi nie. Je na tretiu. Zabiješ skoro Lilianu? No zabijem skoro teba, keď už. Jo, tak ideme na tretiu. No jasné. Pochopil to. Ja idem teraz hibernovať polo. Nie je to instant, vieš. Najväčšie porno. Na vršku balíka bol Vexing Devil. Nebol tam to bola otázka. Ja som tam mal Dreadbore, ale není to instant, vieš, na to. No jasné. Ja reku, či si drevený, či čo, nepoznám to. Alebo jednotý cigán, no. Ja som rád. No to ma neteší, že začínaš do piči. To bude kruté. Ale mohla by ti, jedna farba by ti nemusela prísť. Napríklad Červená. biela by mi nemusela prísť. Nie, ja Aby som nemal počkaj, toho zle som legiona. povedal, červená by ti nemusela prísť. No, to asi nie je veľká šanca. Už sa mi dvakrát v živote stal Color Screw. Petrik hral oné biele kone a mal zo 4 landov mal 3 colorless a jeden Watch Tower, čo príde tapnutá. Ja hrám v tom balíku len 2 Colorless landy, takže... Až tak sa ti to malo. Ale už sa mi stalo, že som mal na stole 2 Mountainy, Mutavault, myšrovku a na ruke Ball Lightning a Rekonera a žúval som kamienky. Začnem teda, jo? Žúval si. Šúval som si kamienky. Lepšiu ruku som nikdy nevidel. Keď ti dám facku do nohou, ty kokos, tak uvidíš. Ja, čo mám povedať? Nechám. Lepšiu ruku si nikdy nevidel. To máš povedať, to sa hovorí, keď to zurga v prvom kole. Generál damage ide, že? Ideš po veci. Čo to bude? Durez Tociza alebo ona, alebo Inkvizícia? Čo? Fečka do Ravníkového dualu do Tocizy. No jasné, lebo tam nehrá 3 staré duely. Však nie, lebo je to tam. Aha. Lebo je to eko. Feč. To začína. Ale tie tiky modrej mi tam zostali. A nie, však on bude hrať koľko? Milión duelov. Však on je 9 farb. No, už to ide. Už ti nabíja. A ktorá to bude? Ja hlasujem za Tocizu. Zase taký progresívny. Čo sa kričí? To je progresívne jak metal, ty vole. Toto určite nečakáš, čo?
Ako jedna jednotka. Môžem? Ja idem peklo. Vytiahnem na teba svoj pekelný párok. Vraciam ti ten tvoj pauper. Môžeš hrať. Neuveríš, vyhral. Ale, tak čo si mi dlžný? Čo? Čo si mi dlžný? Nejakého Blade Fightera. Požičanie Hellkite na jednu hru. Čo sa už stalo, hej? Čo sa práve deje? A už mi... Za dva. No, tak sa mi to ľúbi. Skariatína. Na občiansky. Na občiansky. To sú také fotky. Je to mal nejaký... Šálové. Ideme. Ale zdržal. Keď sa dá, dá sa. Jasné, jasné. Filip, ak toho Gadok Tega nebude chcieť, tak potom mi ho postráž, hej? Áno, ja som vedel, ja málo kedy som teraz na kartách a tam leží v albume a hej, 1000 rokov. Máš 4? 4 šípy, hej? 4 šípy. To je tretie kolo, hej? Áno. Vidíš, už by som vyhral 2-0, ale nestalo sa. Nestalo sa. Prečo? Prize of Progress. Z vršku, presne na jednu. Ale keby si netrigol ten pravec, tak ma to tak Ja nesadí. viem, ale ja som s tým počítal, bohužiaľ. To je aká náhoda, jedna karta. Mám jednu pravec z toho balíku, tak s tým hádam počítam. Ale ja nie. No tak to je mi jasné. Na tom som zakladal. Tak bol na stole, ne? Tak to by si mal... Nie, on ho vyložil až potom, on má haste. Tak potom smola. Smola prejavu. A keby položil 2-2 hejst, tak to stále rovnako vyjde, nie? No ale za jednu manu Dobre, 2 dobre, haste dobre, máš. hraj. Goblin Guide. Napríklad. To je tiež jedna z haste. Máš. Skúsim priložiť aj svoj párok. Párok urožku. No tak tlač. Trigger, hej? Ešte ti je pomáha. Bloknem. Zúrka. Za 5 idem luxusne. Môžeš hrať. Na 7. Joj. Gaštanku. Dohodol si sa na tej venci, či nie? Bude na mieste, keď poviem, že zatapol zlý land. Už je to jedno asi. Tak je to Badlands, no. Problém je, že nevie sám, čo s ním chce urobiť. Tak ale Cvapky pesiel. ty zase by si mal robiť veci poriadne. A keď už prekladáš, tak prelož celú zlú krajinu. Kde je Filip však zlý? Nie zlý land. Viktor tam ochká. Lebo sa pozerám na tú jeho koloteroritu, čo mu teraz v hlave hrá. No vieš. Prečo je to presne vidieť? Nechaj ho hrať. Teším sa. No ja sa teším za ňou. Všetci sa tešíme proste. Ne, super. Super. Super je super. Čo sa deje? Teraz som úplne zmetený. Toto som ťahal, neťahal som kartu. Prepáč. Neťahal som. Tak si Aha, videl, OK, čo mám, OK. Toto chcem hrať, tak. On sa tapol na to, čo ešte nestihol potiahnuť, lebo je... Triky proste. Mi sa to tiež zdalo, lebo si hovoril si, že babky Peto robíš a ešte si neťahal. Toto som len dali. Áno, OK. Môžem? Áno. Bieham z toho stolu. Včilbus modrý. Celý zrichtik. A na vrchu není Lendel, to sa mi páči. Stovka.
To sme chceli v minulé hre vidieť. Z vršku. Cípou otoč lyžu. Lyžu otočíme na 3. Môžeš hrať. Možno šetrí. Má V3. No za 3. Počkej, toto sa otočí ešte. No, som ho teoreticky na 1, ale som videl, že to nebude dobrý plán nechať len toho smrda prežiť. Znova tapol z Ukrajiny. Zdrav fáze, pre zmenu. Taký tajný drav. Máš koľko? 2 karty? 2 kartičky. Ale 2 najlepšie. Jaro, poď. Ark Trail 2-1. Vybrať si sem. Adam, Bear, nehrám, bože, treba ráta potom sa. Rankor. Je tam. Ideš. Brankor. Dá sa vám kreatívne. To je brankor. To je brankár teraz. No, veď. To je všetky tí brankári, čo hrajú proti našej reprezentácii. No čo, idem ťa nechať sa dogrcať? Neukáž sa. Zrujnujem ti tvoje sny. Stalo sa. Tvoje kolo. Ešte si sám idem najebávať, teraz poviem čo. Môže. No. Lukáš, ty si ako Hunter. Ja som prehral. Čiže ak prehrá Hunter, čo nevyzerá, tak môžeme ísť do piče, čo? Nie prehrá Hunter, ako sa toto prehrá, keď mám Rankor na stene. Si mal vešať Rankor na stenu, čo ti baví? Za 1? Joj. Pižlame. Pomaly, ale isto. Chudobný. Svíňa. To aj keď odchádza, hej, dá za 1. A to odíde. Raz odíde, ver mi. Aj dobrovoľne. Myslím, že v Magicu neexistuje spôsob, ako by sa ho môcť baviť bez toho, aby ti tam damage. No, biela lejla je a biela lejla je. Je ich dosť veľa. Pravda, pravda. Ešte ho môže napríklad z neho urobiť niečo úplne iné. A tak ho zabiť. To je pravda. OK, opravím svoje tvrdenie s tým. Dobre, V Magicu, že niečo neexistuje, to je akože v momentálnom ťažké. stave povedať z ústa. Ale ak sa bavíme o jeho balíku, tak už je to veľmi odmedlejšie. Idem, hej?
Vyhadzujú od kraja. Tak asi už nevládali. Aká tam je? Tiež studená? Zohriem ti ju? Už tam mikrovlnku niekde. Neviem, či by sa ti to páčilo. Že pre ním, hej? No mám fečko. Filip, Ten Rancor, vieš o tom, že ten Rancor vymazáva všetky ability tej scény? Prečo? Lebo sensejovať už je zakázané potom, že? Ty si dal Ja, že Rancorom, dal, že tak ale- neviem čo. Nesensejil si raz. Akože nebolo to podstatné momentálne, ale zabudol si. Ale druhá vec je, ešte mal si Arc Trail na ruke. Vtedy, keď si išiel do Coursera, si mal Arc Trail na ruke. Mohol si nehať odtapnúť tú stenu, dať za 2 Arc Trailom, zabiť jednu príšeru a išiel by za 0. Jedine by ti vedel fúknuť z toho No ale s Courserom som si chcel... Ja viem, že si chcel, to bolo všetko pekné, ale podstatné je, čo si spravil a spravil si holý koko. Tak prepáč, že som zahral Coursera, ktorý pridáva život. Ale tak zabiť príšeru je vždycky lepšie, ako čakať, že či mi zabiješ ty, vieš. On ide o to, Počkaj, že vráť. ja Viktor, vy čakáte na jeho? Hej. Ja tak dobre, potom. Tak sa zdá. Čo on ide hrať s Olafom, ne? Nevedel. Idete splitovať, či idete hrať? Ako teraz som to splitovať? Ja neviem, dáte si kokoty na nos. Rozrežete si Jaysa. V finále idete asi na kameru zase, čo? Ale môže nebudú hrať, keby sa dá ako s peniazmi dohodnú. Ale je to Ukáž, že to je tretí. No dole si fotoval. No ale ja by som vyhral 2-0, neby ten prvý.